Dobrý deň, volám sa Jana Lunio a dnes vám s radosťou predstavím video obliadku tohto priestranného rodinného domu, ktorý sa nachádza v obci Nižná Hutka iba pár kilometrov od Košíc. Každý dom má svoj potenciál. S trochou kreativity a lásky môže tento dom získať úplne nový charakter. Pozrite si, ako by mohol vyzerať váš nový domov po premene. Ovocné stromy, priestor na oddych, grilovačku, posedenie s priateľmi či s rodinou. To všetko ponúka tento priestranný pozemok.